Samozrejme, sú všetky nové projekty, kde robíme verejný priestor, automaticky idú nové bratislavské lavičky. My sme urobili aj taký program, že sme mestským častiam ponúkli, že urobíme zápožičku tejto lavičky, aby ju distribuovali aj do svojich priestorov. Tam ide, myslím, že 300 alebo 400 lavičiek. A potom hlavné gros sú nové miesta, kde lavičky chýbajú, kde tie lavičky budeme inštalovať.